Dobré ráno, je streda 30. januára a vy opäť počúvate náš pravidelný Interes podcast. 30. január je dňom mnohých historických udalostí. V roku 1919 skončila 7-dňová vojna medzi Československom a Poľskom. V roku 1933 sa stal ríšskym kancelárom Adolf Hitler a presne o 15 rokov neskôr svet opustila najvýznamnejšia postava indického národno-slobodoneckého hnutia proti britským kolonizátorom Mohandas Karachand Gandhi. V dnešnom podcaste budeme hovoriť o klimatických zmenách a 5 mýtoch, ktoré v článku pre Washington Post vyvrátila jedna z 350 autoriek rozsiahlej štúdie o zmenách na našej planéte. Chýbať nebude ani pozvánka na cestovateľské kino, prehľad filmových noviniek a ďalšie zaujímavosti. Klimatické zmeny a najmä vplyv človeka na tento proces vo svete spochybňuje obrovské množstvo ľudí. Medzi nimi často aj vplyvné osobnosti, ako je to v prípade prezidenta Spojených štátov amerických Donalda Trumpa. Našťastie nežijeme vo svete, kde by bol názov hlavy štátu názorom celej spoločnosti. Viac ako 350 odborníkov vypracovalo 4. americké národné vyhodnotenie klimatických zmien, ktoré hovorí jasne. Podmienky na Zemi sa menia dramaticky rýchlo a môže za to človek. Jedna z autoriek štúdie Katherine Hayhoe vyvracia 5 najčastejších mýtov spojených s klimatickými zmenami a možno konečne presvedčí aj najväčších skeptikov. Klimatické zmeny sú biznis. Biznis pre klimatológov, ktorí podporujú globálnu politiku globálneho oteplovania, vymýšľajú a manipulujú s nazbieranými dátami preto, aby sa spriaznili s environmentálnymi spoločnosťami, získali ich prostriedky a granty a z nich vyplácali vlastné vrecká. Aj toto je jeden z obľúbených mýtov o klimatických zmenách, ktorý prevláda vo svete, kde si za peniaze možno kúpiť absolútne všetko. Katherine Hayhoe mýtus vyvracia s tým, že za stovky hodín práce na štúdii dostala z viac ako miliónového grantu $37,000 ročne. Z tých išiel každý $1 na zaplatenie predloženej práce vrátane absolventského výskumného pracovníka, počítača a publikačných poplatkov. V konečnom dôsledku za svoju prácu pre planétu teda nedostala nič navyše. Dodáva aj, že každý kvalifikovaný odborník na klimatické zmeny by sa v súkromnom sektore zamestnal bez problémov za niekoľkonásobne vyššiu mzdu. Klíma sa predsa menila aj predtým, ide teda o prirodzený cyklus, tvrdia mnohí odporcovia vplyvu človeka na klimatické zmeny, ktoré pociťujeme a vidíme už 10 ročia. Ak sa pozrieme na vývoj planéty, skutočne sa v jej dejinách menili ľadové doby s teplejšími obdobiami a argument sa tak zdá byť celkom logický. Treba sa však pozrieť do hĺbky. Ak sa pozrieme na prirodzené faktory ovplyvňujúce zmeny klímy, vychádza nám, že by sa so Zemou mal diať presný opak ako to, čo máme pred očami. Za posledné 10 ročia totiž slnečná energia klesala a planéta by mala byť teda chladnejšia, nie teplejšia. Odporcovia tvrdia, že sa otepluje preto, že sa Zem ešte len spamätáva z poslednej doby ľadovej. Striedanie ľadových dôb a teplejších období je ale cyklické a v geologickom kalendári Zeme je ďalšou v poradí opäť doba ľadová a nie obdobie oteplovania. Záver je celkom jednoduchý. Prirodzené faktory sú zanedbateľné. Za to, čo sa so Zemou deje, si môžeme sami. Obľúbeným argumentom ľudí neveriacich v klimatické zmeny je aj tvrdenie, ktoré hovorí, že ani samotní vedci a odborníci sa nevedia dohodnúť na spoločnom závere, či klimatické zmeny existujú alebo nie. Títo ľudia vrátane nemenovaných vrcholných politikov budú tvrdiť, že každá strana má dve mince a polovica vedcov klimatické zmeny považuje za mýtus. Pravdou však je, minimálne v USA, kde je povedomie o klimatických zmenách na hrane konšpirácií, že klimatické zmeny a negatívny vplyv človeka na planetu oficiálne potvrdilo až 97% klimatológov. Poprvýkrát pritom hrozbu avizovali už pred 5-10 ročiami. Odvtedy nás však ľudia, ktorým klimatické zmeny kazia záujmy, neustále presviečajú o opaku. Mňa sa klimatické zmeny netýkajú, nijako ma neovplyvňujú, mohol by pokojne povedať ktorýkoľvek odporca, ako napríklad aj zo Slovenska. Vo veľkej miere si to však myslia aj tí, ktorí rozumejú problematike zmien na našej planéte. Nie nadarmo sa hovorí o oteplovaní globálnom, ani regionálnom či lokálnom. Problém sa netýka len Arktídy, pobrežných oblastí a oceánov. Áno, tejto časti planéty aktuálne trpia najviac a sú najviac ohrozené. Slovo globálny však znamená, že ak sa nič nezmení, príde na každého. A môžeme veriť, že v čase, keď klimatické zmeny na vlastnej koži pocíti posledný chránený kút Zeme, bude už pre planétu aj ľudstvo poriadne neskoro. Vonku je predsa zima. Kde je teda to globálne oteplovanie? Obľúbenú frázu amerického prezidenta si momentálne pri tom množstve snehu, ktoré na Slovensku máme, hovoríte aj vy. Áno, teraz zima naozaj vyzerá tak, ako si ju pamätajú naši starí rodičia. Zabudli ste na letné mesiace? Na teplotné rekordy padajúce vo svete takmer každý druhý deň? Alebo sa pozrieme do Austrálie, kde aktuálne pre extrémne horúčavy masovo umierajú divé zvieratá. Jedným zo sprievodných javov klimatických zmien sú výkyvy, extrémne prejavy počasia a áno, aj tie, ktoré prinášajú teploty hlboko pod nulou či výdatné snehové zrážky. Tých druhých horúcich, alarmujúcich a neustále rastúcich rekordov je však niekoľkonásobne viac. Chlad si užíme, kým je. Ak budeme postupovať ako doteraz, ostane len spomienkou. Kolumbia má mnoho prívlastkov a mnoho tvári.
Od kávovej veľmoci cez krajinu najkvalitnejších smaradov po korupciou, zločinov a kokainom prežratý štát narkobarónov. Od čias slávneho Pabla Escobara sa však Kolumbia veľmi zmenila a svetu už nič nebráni v tom, aby spoznali jej obrovské krásy. Nádherný tropický raj, kde kedysi dávno Európania hľadali bájne Eldorado či prámeň večnej mladosti, vám v najbližšom cestovateľskom kine predstaví hispanista a cestovateľ Bohdan Ulašin. Na expedíciu za pravou tvárou Kolumbie sa spolu s ním môžete vydať už 12. februára v bratislavskom KC Dunaj. Už od zajtra si budete môcť vychutnať komédiu o ženách, ktoré sa neboja bežať šťastiu v ústrety. Veď o tom hovorí aj samotný názov filmu. Ženy v behu sú filmom Martina Horského a sledujeme mierne naivný, no rozhodne podarený príbeh niekoľkých žien, ktorý je ako vytrhnutý zo života. Mimo iného sa môžeme tešiť aj na fantastický titul Serenity, alebo po našom Ticho pred búrkou. Po veleúspešnom Interstellare sa v temnom projekte opäť spojili Matthew McConaughey a Anne Hathaway. Tentokrát však film vznikal pod taktovkou nadaného režiséra Stevena Knighta a my sa rozhodne máme na čo tešiť. A ak je vám málo, už zajtra príde do kína aj bizarný, no lákavý snímok Hranica. Ten sleduje ženu s neveľmi príjemným vzhľadom, no mimoriadnou schopnosťou. Tá spolupracuje s pohraničnou strážou a je schopná čuchom z ľudí vycítiť tie najrôznejšie emócie. Jej život je však fádny, nezaujímavý a smutný, teda až do bodu, kým nespozná podobne podivného muža, ktorý je k nej akousi záhadnou silou priťahovaný. Svetové metropoly sa dusia. Priemyselná výroba a vysoká koncentrácia dopravy spôsobujú, že vo veľkých mestách je niekde častejšie, niekde menej často potrebné vyhlasovať smogovú situáciu. Hlavné mesto Českej republiky najnovšie prichádza so zaujímavým riešením. Keďže ani Praha sa zhoršenej kvality ovzdušia vyvarovať nedokáže, počas smogových situácií plánuje poskytnúť svojim obyvateľom mestskú hromadnú dopravu celkom zadarmo. Od tohto kroku si sľubuje, že v časoch, keď je vzduch najhorší, zvolia ľudia namiesto dopravy autom radšej dopravu hromadnú a spoločne tak prispejú k riešeniu krízovej situácie. Smogová situácia vyhlasovaná Českým meteorologickým ústavom má pritom niekoľko stupňov. Praha chce pritom dopravu zdarma poskytnúť obyvateľom už pri tom najmiernejšom. V budúcnosti by Česká metropola chcela zaviesť aj dopravné obmedzenia v podobe nízkoemisných zón a mýtnych poplatkov, ktoré sú bežnou súčasťou veľkomiest v západnej Európe. A čo výlet? Určite ani vás neobyšla informácia o slovenskej filmovej novinke s titulom Trhlina. Mysteriózny thriller na námety knižného bestselleru Jozefa Kariku mapuje tajomstvá a záhady tzv. Slovenského bermudského trojuholníka. Ním má byť pohorie Tribeč a oblasť medzi mestami Nitra, Partizánske a Zlaté Moravce. Navštíviť trojuholníkový výbežok do Poddunajskej nížiny teda nebolo azda nikdy aktuálnejšie. Či už vás sem priláka práve to tajomno, ktoré čas okolo Tribeču vytvoril, alebo prírodné krásy či početné zrúcaniny hradov ako napríklad Čierny hrad či Gímeš, výlet na miesta, kde sa strácajú alebo možno aj nestrácajú ľudia, bude počas víkendu určite zmysluplným využitím voľného času. Ďakujem, že ste opäť počúvali pravidelný týždenný podcast portálu Interes.sk. Prajeme vám príjemný zvyšok pracovného týždňa, no a ako už býva zvykom, aj pokojný víkend.